Ide poštár, ide, telegram mi nesie, v telegrame stojí, že už Fica nechce. Tak, priatelia, prichádza ten deň 4. júla, keď môžeme tomuto pánovi, ktorý tu je, ukázať, čo si o ňom myslíme a poslať ho do psej matere aj s jeho rentou. Dneska máme trošku teplejšie, cez deň by to malo vyskočiť na 40, zatiaľ je trošku menej. A v princípe v mojom prípade mi je jedno, či je 40 alebo minus 20. Ja som, čo sa týka počasia, dosť rezistentný. Ale vy to máte oveľa jednoduchšie. Vo vašom prípade stačí, keď 4. júla prídete do referendových miestností a zrušíte tomuto premiérovi jeho doživotnú rentu a podporíte nás v obnove úradu špeciálnej prokuratúry Hanáka. Prajem vám pekný víkend a pokiaľ možno niekde v chládku. Ahojte.